Otec má teraz v pondelok v Banskej Bystrici pojednávanie tiež na žiadosť o prepustenie. Sme dávali mimoriadne okolnosti, máme vytýčený termín v pondelok o 10. A ideme tam s takými argumentmi, že som veľmi zvedavý, že čo na to povie Stieranka, lebo dneska sa bavíme už iba o kolúznych dôvodoch, tie neboli vôbec špecifikované. A máme teraz 3 výsluchy také vočistí, že Hazuchu, to sme poslali, to ste čítali, Koščo, či ste čítali. A teraz bola ešte vyšetrovateľka Mášanová, to je tá Biba, spomínaná aj v Tréme. Tá uviedla, že Kučerka púšťal nahrávku, jak si nahrával Šureka s Repom, keď ho vydierali. Takže to má... Kučerka vyšiel, aby sa ho nažadal? Kučerka má nahratého Šureka s Repom, jak sa mu chodili vyhrážať, nevypovedal. No a prečo potom Kučerka poslal sa? Kučerka vypovedal na 37 strán na inšpekcii. Teraz niekedy. Pred 2 mesiacmi už. To mám priamo od Kučerku tú informáciu, takže vypovedal aj Hazucha, ono je dneska zrejme, že tá akcia ešte ďalšia bude zameraná aj na kauzu čistec na betón. Tá inšpekcia to má prichystané. Tam budú podľa mňa už zatvárať priamo prokurátorov, takže tam sa na niečo čaká. Neviem, či ich chcú popúšťať teraz v októbri, lebo tam fakt to vyzerá slubne s tým prepustením na október. Mal by už aj GPčka napríklad, dneska mi došlo za Mihalika z generálnej prokuratúry 363 nám rozhodli, mu zrušili obvinenie z februára Mihalikovi. Čiže tam tie kroky, ktoré robí dneska aj najvyšší súd zrušením tým Cčka, aj generálna prokuratúra smerujú k tomu, že ich budú chcieť podľa mňa v októbri popúšťať.